Vítajte všetci farmári a farmárky, vítam vás späť na našej krásnej Mercury farme vo Farming Simulatore 19. No a dnes nás čaká pomerne tiež slušná kvopka práce, alebo minimálne jedna hlavná práca, a to je rozhodne zožatie tohto poľa, kde máme, keď sa pozrieme, samozrejme áno, pšenicu zasiatu, takže už je pripravená ku sklizni, ku žatve, takže dnes budem žať pšenicu plus dám pracovníka a vykonávať orbu na tomto poli, nech ho pekne zorie, pretože chcem tu čo najskôr začať niečo siať a taktiež na toto pole, takže trošku sa rozbehneme, budeme fungovať viacerí na poliach, jedno pole bude orané a ja budem samozrejme fungovať na žatve. Takže poďme na to, idem ale najskôr čo idem urobiť je taká jednoduchá vec, na čo pozerám, mám tu ešte drievka. Tie musím tiež odviezť niekedy, ešte tu mám nejaké kúsky plotov, zvyšné stĺpiky musím aj tie poodvážať, ale najskôr idem našej rakety. A hlavne sa budem zjavne celku myliť, pretože som zvyknutý na FarmExperta teraz a sú iné klávesy samozrejme vo FarmExpertovi a iné klávesy vo Farming Simulatore. Chvíľkami sa mi budú pliesť niektoré veci takto. Dopredu vás varujem, že nastanú chvíle, keď sa budem čudovať, prečo mi to nejde zapojiť, alebo prečo mi to nefunguje, a potom sa uvedomím, počkaj, však ale ja som vo farmingu. A tu sú iné klávesy, takže bude sa mi to zjavne diať. Čo už, keď už. Zoberieme našu 9-metrovú žaciu lištu, žaciu hlavu a idem to, pozerám, kde je vlastne, čiže na ľavej strane, čiže dobre idem. Ale nebolo po ceste dobré nič nezobrať a tú vlečku tu mám ináč tiež vynikajúco postavenú, som si ju tak krásne umiestnil, že ako ani náhodou sa nemôže stať, že do nej buchnem. Nevadí, tu niekde by som si mohol dať tú žaciu hlavu, takže takto zastavíme, pristavíme, otočíme a idem si samozrejme zobrať toho Joskina, rovno ho aspoň trošku uhnem, nebude tam zavadzať a čo robím blbosti, netuším, wow, skoro, plot. Zoberiem si Joskina, zapojím ho, no a pôjdem po náš krásny Klas Lexion 760, nádherný to kombajn. Ja mám na klasy proste naozaj slabosť, už od 2013, takže s tým iné nenarobím. Klasy naozaj mi padli do oka už vtedy. Aj keď tedy vyzerali výrazne ináč, traktory vyzerali ináč, kombajny tie ani tak o moc ináč nevyzerali, tie už vtedy mali naozaj pekný dizajn, ale rozhodne tie traktory a takisto Xeriony nové, ktoré taktiež je môj taký cieľ mať na farme Xeriona 5000, ktoré vyzerajú teraz v modernej podobe veľmi pekne, veľmi podarene. Takže to rozhodne áno. Klas Lexion 760, nádherný to stroj, wow. Krásny kombajn, fakt sa mi páči, ja mám proste klasy naozaj. Naozaj rád, hlavne keď poza budovu, miesto dovnútra, let's go. Naštartované, poďme, mám ozaj GPS-ku, ktorú zatiaľ nebudem využívať, to pole nie je až také veľké, aby som ju musel použiť, aj keď zase počkaj na druhej strane, sa mi bude lepšie robiť, takže si ju budem musieť ale nastaviť, pretože kúpil som GPS-ku za 15 000, za to doslova a do písmena vážne, ale zatiaľ som ju nepoužíval, takže prvýkrát, keď ju chcete použiť, tak si ju musíte samozrejme najskôr nastaviť, takže to ma ešte teraz čaká, nastavovanie GPS systému. Fíha, ja som normálne aj celku rozumie nadbehol do tej lišty. Dobre, ja. Zapojiť. No a teraz to nejako budeme musieť, keďže moc dozadu nevidím, nechcem si tú brodu moc nejako zničiť, tak to bude tiež toto teraz zaujímavé. Skúsim použiť in-gameové spätné zrkadlá, ktoré žiaľ stoja za... No, presne, lišta mi tam. To fakt? Kde mám tú lištu? Aha. Kto by to bol povedal, že mám takto lištu až tam danú. OK, takže dáme zjavne kameru zvonku, aby som čo si videl, pretože in-gameové späťaky stojí, ako vravím, absolútne za starú bačkoru. To sú vážne spätné zrkadlá, podľa ktorých, keď ste vnútri, vo väčšine prípadov moc nepomôžete. V kombajne určite, v traktore je to trošku lepšie. Kombajn v tom úplne nevyhráva. Teraz ste sa práve o tom presvedčili, ako som sejmul lištu, ani som nechcel. Nevadí. Takže rozložíme náš Klas Lexion 760, pripravíme si ju na žatvu. Čo sa ináč ešte pozriem je, že či vlastne vypúšťam, budem vypúšťať slamu alebo nie, pretože zakázať žatkovanie slamy. Je
je zaujímavo nastavené. Povoliť žiatkovaní slamy. Teraz by som mal sekať vlastne iba. Nemal by som slamu za seba hoď vypúšťať. Vyskúšam, uvidím, no nič nemi neostáva. Poďme na to. Spustíme. Prepneme a poďme skúsiť, či to je pravda, alebo nie. Áno, dobre. Výborne, teraz sekáme slamu, takže to je úplne OK. To je presne to, čo som chcel, pretože zatiaľ... Aj keď počkať, vlastne zase... Predsa len jedna vec dôležitá. Ja chcem predsa koníky. No na koníky predsa slamu potrebujú, takže rozhodne, čo potrebujem, je tu to riadkovanie predsa len povoliť. Ešte, že som sa takto rýchlo uvedomil na začiatku, pretože by som prišiel o celku veľa slamy, takže... Jo, budem musieť to urobiť takýmto spôsobom. Jo. Takže však... Na čom by ste pre pána kráľa spinkali? Že kone musia na niečom predsa spať, musia mať podstielku dobrú. Takže sláma rozhodne áno. Takisto keby budem chcieť ďalšie zvieratá, ako sú krávky, samozrejme ovce, tak taktiež potrebujú slámu, krávky potrebujú navyše aj do svojich mixažných dávok strávnych, takže jo, sláma, áno, potrebujem. Filip, vypúšťať budeš, ale nebudem asi robiť balíky, pretože to úprimne nejako vo farmingu 19 sa moc až tak nevypláca, pretože vo farmingu 19, nie že 19, že by to bola záležitosť 19. Problém je v tom, že proste keď tie balíky spravíte a chcete ich potom neskôr použiť, že si ich odložíte, teraz zase vôbec nič nevidím vďaka stromu, čo je síce fajn, ale moc mi to nepomáha, tak si v tom moc nepomôžem, pretože tie balíky sa potom nedajú dobre zobrať. Ja som to skúšal už na Felsbrune a poviem vám, no skúste zobrať balík, nehrozí. Takže... Teraz si nastaví GPS-ku, dáme dole žaciu hlavu a dáme Alt-E, to by sa malo zapnúť vlastne, len žensko si musím, aby som ho videl. Dobre. Teraz dáme Alt-E. Alt-E znovu, tým sa nastavil bod A. Dobre, a môžeme zatiaľ teraz teda ísť. To si vlastne nastavím smer, ktorým by mala nejako tá GPS-ka sa tým nejako riadiť, nejakú tú rovinu aspoň. Dúfam, že sa mi podarí ísť teraz ako tak rovno. Tiež bude trošku zaujímavé, ale hadám áno. A ja viem, že som chcel ešte traktor vlastne orať, ale najskôr si chcem tú GPS-u nastaviť a potom pôjdem do klasu a nastavím ho, nech tam pracovník maká na poli. Nech oriaš sa z neho bude normálne dymiť. Takže popravde sa priznávam, nahrávam tento diel, alebo túto časť z farmingu priamo konkrétne z tejto mapy už druhýkrát. Pretože nejako, koľko to bolo, 2 dní dozadu? To si dáme ešte raz Alt-Ečko, to je vlastne Bčkový bod a teraz by sa mala uložiť GPS-ka a mali by sme mať uloženú. Keď si navyše stanovím samozrejme auto, šírku je 10 metrov, nie, a 10 metrovú hlavu zaručenie mám 9 metrov, keď už tak. A, takže skúsme dať... No. Takže dáme, tuším, že to bolo Alt rovná sa. Yep. Chvíľu vypneme kombajn, nech mi tu nehučí, keď nastavujem. No a nastavím si GPS-ku samozrejme na 9 metrov. Ešte raz, 3. Malo by byť dobre. Jo, teraz je dobre. Takže 9 metrová žacia hlava a samozrejme ešte vypneme, keďže už mám nastavenú GPS-u, čo je dobre. A idem, ako som spomínal, ten klas Axion 830, idem... Samozrejme, nahodiť na orbu poľa. Rozmýšľal som, čo chcem vlastne povedať. Dneska mi to zase zjavne pálí, sice mám kávu v sebe, ale ako, tiež to zjavne stojí za to, takže vlečku zatiaľ nechám tu a idem teda po pluh. Nezobrať hlavne v poli nič. A tuto vlečku na tú žaciu hlavu, no neviem. Dúfam, že... A nemala by ničomu zavádzať, asi tu prejsť miesta je tu dosť, takže nejako to hadom zvládneme. Rozhodne idem si pluh zapojiť za náš nádherný traktor. No a ten by som mal mať, pokiaľ ma pamäť neklame, by mal byť práve tu. Jep, je tam. Takže teraz zacúvame. Čo sa týka takto pomocníkov na farme a tak, tak mi prídu, čo sa týka niektorých vecí, lepší vo Farm Expertovi 2017 rozhodne. A ten jeden z hlavných dôvodov, prečo, alebo jedna veľká výhoda, ktorý... pomocníci tam majú vlastne v tej hre, je to, že vlastne si, keď si ich najmete, tak si donesú vlastný stroj,
vlastný nástroj, čiže pluh, kultivátor, vlastný traktor a tak ďalej, a vy im zaplatíte iba za tú prácu, čo je vynikajúca vec. Ja by som to naozaj veľmi bral, keby to bolo možné takto aj vo Farming Simulatore, lenže žiaľ, túto nejako moc nehrozí. Teraz potrebujem rozložiť pluh, složiť pluh. Složiť pluh? OK, a teraz nie. Složiť pluh nechcem, otočiť pluh, hurá, bečko. Čiže potrebujem vlastne takto, pretože... Ja, teraz tam otočené, dobre. Budem sa skôr robiť jednu lineu vlastne tadialto, aby som mal pracovníka, ktorý mi nebúcha do toho plota, pretože síce je tu miesta dosť, vidíte, ale napriek tomu sa priznám, že keď som to skúšal prvýkrát nahrávať, tak frajer sa vrazil normálne senka do stromu z nejakého dôvodu, napriek tomu, že polku poľa alebo tretinu poľa spravil dobre, zoral, tak potom ale vrazil do stromu, takže teraz mu dám aspoň bod, kde sa má určite 100% otočiť, aby vedel, aby sa niečo zase nepodarilo. No dobre, daj ešte dole, prosím, ďakujem, a ešte sa trošku posunieme. Dobre, mali by sme byť OK. Dám ho samozrejme teraz orať. Mohol by začať kľudne odtiaľto, keď už on nastaví ten pluh otočený týmto smerom, tak nech začne orbu z tejto strany. A ináč, že keď som chcel povedať k tomu, že som už raz nahrával, ale potom som zistil, že nahrávam a zrazu, že... Počkaj, ale ja som nezapol nahrávanie mikrofónu zachytávanie, čiže ja som mal nahraté asi 3 čtvrte hodiny videa a ani proste žiadne komentovanie odo mňa tam nebolo zachytené, pretože som zabudol samozrejme zapnúť vo Frapse, pretože tam som si to vypol, aby mi zachytávalo aj mikrofón. Tam som si vypol, že ho bude zachytávať len vtedy, keď zmačkem spacko. No a zabudol som to nejako zrušiť, keď som samozrejme už išiel naplno normálne nahrávať. Takže jo, mal som nahrať 3 čtvrte hodiny tichého videa, no tichého, zvuky vtáčikov, strojov a tak ďalej, ale ako komentár môj nikde. Nevrajím, že možno, že by vám nejako strašne chýbal, možno, že sa môže stať, že by sa vám to celku prospelo, že by ste iba pozerali a môj hlas iba, že nikde, ale ja som bol z toho popravde dosť znechutený, ten srandista robí čo. Dúfam, že fakt nevrazí teraz zase niekde do niečoho. Pre pána Krdla, čo robí? A ináč, pomocníci v tejto hre sú extrémne drahí. Toto pole, keď sa pozrie, má tak možno koľko, typnem si hektár, možno ani to nie. A cena ma bude stať niekoľkonásobne viacej, mu zaplatím tomu pracovníkovi vo Farming Simulatore, ako vo Farm Expertovi, kde naozaj na, koľko to bolo, 0,3 hektárov alebo 0,4 hektáru poľa, vlastne pracovník zobral to nejakých 90 niečo eur. Hneď na začiatku si to vlastne vypýtal, čiže rovno viete, koľko vás to bude stať. Naisto, čiže sa môžete rozhodnúť, či mu dáte tú prácu, zadáte alebo nie. Zatiaľ čo semka, neviete, koľko vás to stať vôbec bude, pretože frajer, vidíte, sa ešte otáča a tak ďalej. A navyše vo Farmingu ešte funguje taká skvelá vec, neviem čo to je za zvláštna tiež futura. Keď vám vrazí váš pracovník do plota, tak koľkokrát sa nevypne, čo je mi tiež záhadné prečo, a berie peniaze ďalej. Stojí v plote, to sa mi tiež stalo predtým, v tej dieli, čo som nahrával, tu stal, v strome zarvaný a normálne bralo peniaze a nerobil nič. Ja sa dívam, že aha, niečo moderné, takže... Zvláštne to veci, ale budíš. Dobre, ale už dosť o pracovníkoch a ďalších veciach. Nastúpa sa čaká kombajn a žatva. Musím zožať toto pole dneska. Takže jemne supermanovskou rýchlosťou šup do Lexiona. Naštartovať. V jednom kusie chcem štartovať kombajn spacekom. Pretože vo Farm Expertovi samozrejme funguje spaceko ako štarter. Takže potom to tak aj vyzerá. Ja soberiem ešte túto jednu stranu, raz aspoň, aby som mal viacej miesta, aby sa mi lepšie otáčalo, pretože vidíte, že na tejto strane je naozaj toho miesta prakticky minimum a kvôli tomu, aby som mohol sa v pohode vytočiť, ho tu potrebujem. Aby som tu naozaj nemal moc šance, že si takto obidva kraje poľa aspoň raz prejdem a tým pádom by to už potom nemal byť pre mňa nejaký vážny problém. V opačnom prípade 300 tisícový kombajn plus zarvať do dreveného plotíka by bolo veľmi nerozumné, lomeno veľmi drahý špás. Takže radšej takto. A vidíte, že tie klasy naozaj vypadajú krásne aj pri
žatve, priamo v pohybe, aj všetko veľmi, veľmi dobre spracované, detailne a tak ďalej. Tieto mody naozaj ma potešili, že... Ja čo by som bral od autorov popravde ako DLTčko, keď už tu s tými DLTčkami strašne moc začínať a podobné veci. Čiže samozrejme ich vec, ja im to neberiem, pozor plot. Tak by som rozhodne bral... Aldixko. Môžem sa rovno aj do kabiny, tuto si môžem ináč vypnúť. Toto a môžeme ísť. Čo by som rozhodne bral ako DLCčko by bolo, by ma dokázalo potešiť rozhodne... DLCčko klasov napríklad, keby dali. Keď už tak chcú strašne s DLCčkami vybiehať a dobiehať a podobne, tak... DLCčko klasov by ma výrazne potešilo, oficiálne. Ako nevraním, že modery robia špatnú prácu, práve že modery robia skvelú prácu, koľkokrát lepšiu ako rozhodne priamo Giants, ale... Bral by som také DLCčko, keby už také niečo dali, tak hej, to by som si rozhodne nechal... Nechal ľúbiť také niečo, len zatiaľ... Radšej uprednostňujú zjavne dôležité DLTčka typu sláma, balíky a podobne, lebo to všetkým chýbalo v tejto hre. Si myslím, to je opäť DLTčko, ktoré neviem odkiaľ zobrali, že ho treba, alebo komu vlastne chýbalo. Ak vám to nejako chýbalo, tak to sa dopredu ospravedlňujem, samozrejme určite bola nejaká skupinka ľudí, ktorí mali tú požiadavku na to, aby vlastne bolo... Také DLCčko, ale ja sa priznám, mne to určite až tak moc zase až nepríde také terno s tým DLCčkom, ale tak vravím, každého baví niečo iné, no len teraz sa snažím vytočiť špeciálnym spôsobom za mňou ploty, neviem ako sú ňou ďaleko, hadám budú tu sa teraz musím trafiť tentokrát, prvýkrát, dobre. Malo by byť OK. Prosím, daj dole. Výborne. Alt-X. OK, to je zapnuté. No a môžeme ísť. Mali by sme byť ako tak v pohode. Jo, GPS-ka je locknutá, aj keď idem trošku ako... Všeliako, ale idem. Tak, poďme na to. Takže bral by som také zmysluplnejšie DLCčka, keď už ich chcú teda naozaj vydávať, čo chápem, že treba zarábať samozrejme, komerč je to komerčná záležitosť, hra musí akýkoľvek produkt na seba nejako zarobiť, alebo zarábať ďalej, produkovať nejaký ten výnos, ale bral by som naozaj zmysluplnejšie DLCčka ako v súčasnosti teraz, čo má výjsť, pretože toto mi nedáva hlavu petu, čo už oni robia. Väčšinou, ako väčšina dielov farmingov mi príde, že boli DLTčka také všelijaké, že nie vždy to stalo za to, alebo väčšinou to za to až tak nestalo. Zjavne v tom trende z nejakého dôvodu strašne pokračujú, ako aj keď neviem teda prečo. No ale budiš. Takže možno, že sa dočkame jedného dňa aj naozaj nejakej zmysluplne veľkej značky. Klasy rozhodne sú to, čo chýba najviac, si myslím. To značku väčšinou zatiaľ stále jedine ako sa objavuje vo farmingoch všeobecne v priebehu rokov je vždy len za vďaka moderom, ktorí sa o to starajú samozrejme, ktorí ich vytvárajú, modujú a naozaj musím uznať, že robia skvelú prácu. Väčšinou tie klasy vždy stoja za to, sú veľmi dobre urobené, hlavne tieto 900-kové rady sú naozaj veľmi pekne spravené tento rok, už aj traktory vyzerajú fantasticky, naozaj vynikajúco fungujú a tak ďalej, takže jo, poteší. No len ešte by som bral naozaj nejako viacej tých vecí, ešte lepšie spracovaných. A autori si myslím, že by mohli sa na to vrhnúť, že by mohli tomu niečo dodať viacej a potom modery by samozrejme to mohli ešte vylepšiť, len proste... Ako si nie, kde je traktor? Orieš, orieš, potrebujem ťa využiť. OK. Ďakujem. Takže tu si zatiaľ dáme pluh, čiže trošku cúvneme. Bum. Jo, počkaj tu na mňa pluhu. Ja si musím zobrať Joskina a vysypať to do neho. Zišli by sa mi fakt dva traktory. Takže vidíte, že teraz musím priebežne prepínať medzi pracovníkom, že daj sem traktor a medzi tým, že hej, počkaj, potrebujem traktor. Aj keď teda... Mohol by som s kombajnom prísť ku vlečke a za každým to vysypať, možno, že to tak aj spravím teraz, keď si to tam dám, nechám to na poli a budem asi s kombajnom možno, že chodiť, teda si to vysypávať, čiže čím by som vlastne nemusel vyrušovať
stabilný chod práce môjho najatého pracovníka, za ktorého platím neuveriteľné peniaze. To je akože fakt cena, ktorá rozhodne stojí za to. Teraz si to dám nejako takto. Vysypávaš? Jasné, že hej. OK. Že tu si môžem kľudne vlečku nechať. Aj tak to bude vysypávať. Jo, bude. No ja idem teda ďalej to dať tomu srandistovi, nech maka ďalej do ruk. Čože naozaj trošku ako iná zvláštne. Aj v reále by to bolo pre mňa dosť zvláštne, že dám vlastný stroj, keď teda, dobre, možno vtedy nie, ale fakt tá verzia Farm Experta 2017 mi príde lepšia, že naozaj donesie si vlastný traktor, vlastný pluh, vlastný kultivátor, vlastnú sejačku, proste všetko svoje a len mu zaplatíte za prácu, čo je podľa mňa skvelá vec. Takže to by som bral, keby bolo možné aj vo farmingu takéto niečo, že by sa takéto veci diali, ale tak čo už, keď už zase, že áno. Teraz som zdaví, ako to pôjde. Pôjdeš rovno? Dúfajme, že hej. Aspoň ako tak. Jo, vyzerá, že drží rovinu. OK, tak pokračuj ty ďalej, no a ja idem samozrejme žať. Dielník B je blokovaný objektem. Môžem vedieť akým? Dielník B je blokovaný objektem, dielník B? OK, ja by si myslím, že by sa malo točiť semka. No, zjavne asi. Našťastie, hej. Fakt, zvláštny systém autori tu dali tých otáčania, ako trošku dobrý na tieto ušie polia, to zase musím uznať, že nejde aspoň dopredu, ale proste si zacúva, čo je fajn, ale neviem, stále to je také všelijaké, že čo, prejdem? Nope, nepustia ma, z druhej strany, Filip, okej, tadiaľ to, sa snažím dostať do kombajnu zlým smerom, to je klasika u mňa. Takže schovať, zapnúť, dole, dať, zaktivovať, no a poďme na to, poďme žať ďalej. A potom samozrejme tú slamu pozbieram zberným vozom, nebudem to balíkovať, ako som spomínal, a zatiaľ to uložím do sypky, čož by ináč bude tiež zaujímavé, do sypky nie, ale do seníka lomeno slamníka, ktorý mám spojený spoločne so sypkami, čož priznajme si, pôsobí trošku čudne. Pri najlepšom aspoň, takže uvidíme. Som si túto pole ináč tiež parádne rozdelil. OK, čo, budem ako tak v strede? Či nie? V posledných videách, kde sa snažím nejako odhadnúť, že stred, kde kedy som, tak to presne takto vychádza. Zatočím to prčíc, ja som nešiel až tak na krivoči, hej? Well, zjavne, hej. OK, nevadí, poďme. Tak mi to ako si neviem si trafiť dobre stred toho, dobre to nastaviť, neviem čo tak. Chodím ako naliatý a fakt pijem ráno vždy iba kávu. A nič do nej neprilievam, iba že by mi tam naozaj tajne niekto do toho niečo nasypal, prilial, lomeno, I don't know. Takže naozaj trošku prekvapivé, preto dúfam, že ten srandista to na druhej strane pracuje. Jo, našťastie, hej, OK. Keď už ho platím, teda že ako slušne ho platím výrazne, tak ako mal by makať, že by sa fakt z neho malo super dymiť. Priam fakt by som mal vidieť, ako nad ním normálne oblak dymu a všetkého možného je, pretože za to, čo mu za to vyvalím ja peňazí, tak teda, by sa mal snažiť výrazne viacej. Alebo výrazne dobre. Už ako čo, kto, kedy, kam, čo. Takže lišta dole. No, dúfam, že teraz to zoberiem dobre. Vyzerá, že áno. Jo, tempo má dá, OK. Takže dneska zožnem vlastne toto pole pšenice celé. Nebudem ani strihať, ani nič normálne teraz. Takto priamo si dáme, že ja žnem a vedľa srandista odušu orie. Zatiaľ vyzerá, že hej, tak dúfam, že už chlapec sa pri tom strome tentokrát v tejto verzii môjho nahrávania nesekne. Keďže už mám konečne verziu, kde ma je počuť. Wow, super. A ináč ospravedlňujem sa za jednu vec, že včera nebolo video, ale za to úprimne, nie že môžem, ja za to môže Adobe. Ja som včera komprimoval jedno video, ktoré dnes uvidíte. Som komprimoval 4 krát. Úprimne, skončil som s jeho komprimáciou o 8 hodine večer. Dal som ho komprimovať prakticky hneď do obeda, prvýkrát. Po 2,5 hodinách, tak nejako, Nenapísalo mi nič, ale video proste nefungovalo. OK, vrajím si, dobre, tak to skúsim druhýkrát. Dal som to druhýkrát, po ďalších 2,5 hodinách až 3, tak opäť video nebolo možné prehrať.
Opäť bolo nefunkčné, sa dívam na to, že aha, tu je niečo super. Už som bol napálený trošku výrazne, ale stále si vravím dobre, tak teda skúsime do tretice, všetko dobré. Tak som dal tretíkrát komprimovať a video opäť, keď ho skomprimoval opäť po nejakých fakt 3 hodinách, alebo tak nejako, opäť video nebolo možné prehrať. To už som bol celku výrazne naštvaný a vravím si, no idem dať posledný krát, už som neviem čo sa snažil vymyslieť. Najlepšie na tom je, alebo najhoršie, skôr by som povedal, že Adobe vám vôbec nepovie, v čom je problém. Musíte tipnúť si, že asi má málo miesta, alebo niečo také podobné. Presne v tom bol problém. Mal som málo miesta na disku, ale nenapísalo mi Adobe ani raz, že koľko presne to je miesta, koľko presne potrebuje. Ani raz mi to frajer nenapísal. Čiže ja som si doslova, že priebežne stále pri každom failnutí uvoľňoval viac a viac miesta. Na ten tretíkrát konečne som zjavne uvoľnil dosť miesta na to, aby si Adobe povedal, aha, už môžem, čiže o 8 večer, alebo nejako 4 na 9 dokonca bolo. Konečne Adobe video vypľul, ktoré bolo možné prehrať. Sa dívam, že aha. Ja som bol tak napálený, vrajím si, nehrozí to, už teraz nebudem dávať ani uploadovať, lebo som aj tak musel ísť ešte preč navyše. Mal som dôležitejšie ešte aj iné veci. Keďže už samozrejme bol večer a nerátal som s tým, že video budem do 8 večer komprimovať. Takže proste preto včera žiadne video nebolo, pretože Adobe vám není ani dokonca schopný na začiatku, keď si kontroluje. Ja mne dáva takú hlavu, petu, logiku, že mal by program si skontrolovať, či má dostatok miesta na disku, či má dostatok prostriedkov a tak ďalej, či niekde nenastane chyba. A keď všetko toto prejde, že OK, tak vtedy by mal pokračovať v komprimácii. V opačnom prípade vyhodiť, že chýba ti dosť miesta na disku, alebo niečo, že nemám dostatok prostriedkov. Niečo vypísať. Adobe nič. Ani na začiatku, ani na konci. Ja sa na to dívam, že to si snaď robíte srandu. Tak som bol normálne z toho rozčarovaný a napálený, že vrajím si, no úžasné. Takže, jo, včera som fakt nahral pekné video. Dnes si ho rozhodne pozriete. Dnes upload samozrejme bude. Už konečne, ale vravím to včera. No ja som sa, fakt, príjemne som sa tešil ráno. Nahral som, dobre to bolo, bavilo ma to, super. A potom zrazu Adobe a ja že... A už som bol nadšený. Bol som tzv. Šťastím bez seba. Takže ja neviem, čo to bolo. A to som popravde, ale si myslel, že mám dosť miesta. Mal som nejakých 25 giga voľného miesta a napriek tomu. Nope, nestačí. Tak nestačí, OK. Takže bolo to úžasné. Snažím sa teraz udržiavať takých nejakých 30 plus giga voľného, aby Adobe nerobil problémy, pretože sa mi zdá, že akmile je pod 30, tak riskujem, že si sem tam Adobe povie, a vieš čo, nope. Takže ináč rozmýšľam, či idem po ten traktor, alebo idem tam s tým kombajnom. Uznám, že s tým kombajnom tam ide trošku čudné, ale asi to tak aj idem spraviť, pretože nechcem rušiť toho srandistu tam od práce, takže to využijem takýmto spôsobom. Viem, že to nie je bežné ani z ďaleka, ani z ničoho, ale dúfajme, že teraz hlavne po tej kope prejdem. Filip, ty si šikovný, ja viem. Som tam vôbec? Jop, dobre. Keďže farming umožňuje takúto záležitosť, že vlečka a môžem to tu proste vysypať, tak prečo nie? Sice je v reále by to bolo asi možné. Len toho, neviem, predstaviť toho kombajnistu chudáka, ktorý si povie, vieš čo, idem teraz tam úplne plný a idem sa dotrepať až k tej vlečke, čož mu príde trošku tiež science fiction, ale OK. Bo chcel som práve povedať, že však na veľkých poliach vlastne aj sa normálne deje, že samozrejme sa vysypáva, ale to väčšinou samozrejme, keďže sú, sa vysypáva tak, že na kraji polí sú veľké vlečky alebo návesy, kde sú vlastne zapojené normálne ťahače, ale zase na druhej strane sa chodí ku tomu kombajnu s presypávacou vlečkou, takže to by mi tiež tu nejako moc neprešlo. Navyše tieto polia v skutku nie sú až také velikánske. A teraz zase samozrejme vojdime do polia rovno, že? Science fiction. Dobre, takže GPS-ka rozhodne nope, takže dáme hore žiaciu hlavu a skúsime to do na druhú stranu, že možno, že sa to teraz podarí, že to bude trošku lepšie. Že to nebude také strašné, lebo som tam vošiel, videli ste fakt úžasne, krkolomne, bláznivo a nie dobre. Aha, esičko robím, naliatý som.
Ruka hore a ideme. To je normálne žať s nejakými 4, 5, 6, 7, 8. Panakmi v sebe je vždycky o mnoho väčšia zábava, pretože keď sa potom pozriete na to, ako to vypadá, tá esička, to stojí za to. To niekto príde pozrieť, a ty si čo robil. Prišlo mi čudne, poprípade bol som strašne veselý, tak mi bolo veselo, som si spieval a točil tým volantom a GPS-ka napriek tomu ma pustila a esička, wow. Party hard v kombajne, čo vám na to poviem? Není nad to. Filip, rozmýšľaš ty sem tam, čo hovoríš? Nope. To je pre mňa nemysliteľná vec, aby som rozmýšľal. Náhodou by som si normálne nejako moc zničil môj mozog a čo potom. To by nebolo... Nebolo ono. Priznajme si to. Alebo Filip, priznaj si to hlavne. A teraz už dúfam, že mi hento tam vyjde. Dáme tempomat a hádam, hej. Samozrejme ešte tú krajnicu s tou pšenicou musím pekne zožať. A to je vlastne na dnešnú žatvu ukončené. A ešte toho srandistu nechám asi doorať úplne. Nechám to na ňom. Ako peniazy mi síce ubúda, ale naozaj orba v tejto hre... Vo Farm Expertovi aspoň tá orba má nejakú výzvu, má naozaj nejaký ten systém, že naozaj je to niečo, čo naozaj robíte dobre, má to rozhodne tú realitu v sebe aj všetko, keďže je tam ten 3D terén, je tam brázda, musíte mať rovno, musíte dať na to pozor a tak ďalej a tak ďalej. Tuto je to také, že... Také suché, také nemastné, neslané doslova by sa dalo povedať najlepšie. Žiaľ. Takže tu ma to až tak nebere, zatiaľ čo vo Farm Expertovi má tá orba... O mnoho viacej dokáže baviť a lákať, pretože fakt, že tamto stojí za to. 3D pôda robí svoje. Tamto rozhodne... To odporúčam. Rozhodne odporúčam Farm Experta si, ak bude vo veľkej akcii, rozhodne skúsiť kúpiť a vyskúšať si naozaj tamtú orbu, pretože... Jo, ak mi neoskúšate oranie v 3D pôde v hre, tak zistíte, že... Jo, to je to správne orechové, čím by sa malo vybrať, ktorým smerom farming, si myslím už niekoľko rokov, ja si to myslím od Farming Simulator 2013, samozrejme, ale okej. No, ale zatiaľ autori veselo ignorujú túto požiadavku, ktorá zjavne nikto v komunite farmingu nechce, pretože nás všetci počúvajú v Giantse, že čo chce komunita, takže to kvôli tomu. Ako niekto z vás mi už napísal do komentárov, že naozaj na komunitu farmingu sa trošku v posledných rokoch kašle, keď to poviem tak úplne kulantne a nie nejako škaredo. Čože je popravde škoda, pretože sa prakticky pripravujú potom aj trochu o ľudí, ktorí vlastne s nimi sú od začiatku a sústredujú sa síce hlavne na tých nových, čož nevrajím, že je zlé, samozrejme vrajím, treba aj nových hráčov dotiahnuť, ale ja si myslím, že treba tak zároveň aj pozerať na tých, ktorí nám predsa pomohli. Ktorí nás dostali vlastne, alebo vďaka ktorým sme tam, kde vlastne teraz v súčasnosti sme a nejaká tá, ja neviem, vďačnosť alebo niečo by bola trošku, si myslím, na mieste. Ale zjavne nejako na to v Giantse posledné roky mi príde, že zabúdajú. Ešte samozrejme zožnem túto stranu, takže pôjdeme takto. Nejako na stred by to malo byť OK. Jop. Tu samozrejme GPS-ku nepotrebujem. Zožnem tento kúsok. Neviem, že to bude nejako veľa litrov, ak na to pozerám, to bude možno všetko všetko 500, možno 600 litrov. Ale ako sa hovorí, každý liter doslova do písmena sa ráta. Nikdy neviem. A hlavne môžem konečne, keďže dnes žnem pšenicu a tým pádom budem mať na sklade nejaké tie obilniny, tak konečne môžem nakrmiť sliepky, pretože ja som si kúpil sliepky, len na kosíka som zabudol, že počkaj, ale ja nemám pre nich stravu. Takže zatiaľ sú ohľade... Takže v celku fajn. Ja mám také super sliepky zatiaľ. To by som normálne mohol asi aj cúvnuť, nie? To by som mal trafiť v pohode. Že ja mám slepice, ktoré zatiaľ vďaka systémom hry nepotrebujú vodu, alebo ja by som tú vodu hrozne rád dal, ale nemôžem, pretože hra mi vraví, že vodu nepotrebujú. Takže s tým zjavne moc nepohnem. Čo môžem teraz hlavne spraviť? Ja neviem, čo iné hľadám. Furt mierim na nulu z nejakého zvláštneho dôvodu. A čo vlastne ozaj môžem ísť urobiť je pozbierať ešte samozrejme tú slamu do toho zberného vozňa a dať ho do seníka lomeno slamníka, môjho spojeného so silami, pretože chcel by som si sa kúpiť
osobitný na to, ale osobitný senník lomeno slamník v tejto hre, keby som zobral in-gameový iba a nie modovaný, stojí 90 tisíc, čo úprimne je teda naozaj slušne veľká palka. Rozhodne to nie je nič, čo by bolo, že malá cenová relácia a vidíte, že mám 101 tisíc. A pracovníkovi som za to, že ešte nemá stále to malé, doslova malé pole, zorané už vyplatil 548 eur. Wow. Nejaké podobné veľké pole, možno že o niečo menšie, som vo FarmExpertovi ma stálo 90 eur. OK. Takže tu ma to stojí prakticky 6-násobne viacej ako tam. OK, super. To vždycky poteší. Autori zjavne zhodili obťažnosť hry, sa snažia zvyšovať tým, že však počkaj, dáme tam nezmyselné výplaty a ono to bude tým pádom väčšia výzva. Vždycky veľké plus. Filip, áno, mohol by si zložiť prosím ťa kombajn, to by som mohol ešte, to by som naozaj mohol. Takže si ho zložíme predtým, než ho už veselo zaparkujem a potom si ho ešte aj umiem. Zatiaľ ho nechám aspoň trošku, nech vyzerá, že naozaj som s ním aj niečo ako pracoval, že naozaj už bol použitý. Motor vypneme, vystúpime, no a teda samozrejme, ako vravím, no poďme to sem vysypať tu. Vidíte, mám tu 4 silá. A tu pôjdem vysypať vlastne aj tú slámu, budem sa tváriť, že neviem, kde sa ukladá. Takže tamto pôjdem vysypať teraz. Takže budem musieť vyrušiť z práce môjho 500 plus eurového najatého pracovníka, pretože... Áno, treba. Počúvaj, frajer, daj mi sem ten traktor. Takže na chvíľu zastav, ďakujem. Toto tu na chvíľu pustí, super. No a ja si idem po zbernú vlečku a idem to... pozbierať tú slamu, ale samozrejme ešte predtým idem nasypať sliepkam, pretože fakt chudierky tie bez jedla už niekoľko hodín, nie dní, pretože stále sme ešte v dní, keď som si to kupoval tie sliepky aj všetko, ale proste potrebujú. Potrebujú chrovu mať preca. Takže poďme im nasypať. Vodu vravím nemôžem dať, pretože fakt by som im radal, ale herná mechanika mi to zakazuje, autori mi povedali nie, nemôžeš im dať vodu. Chuderí slepice, čo mám na to povedať. Tie asi pijú, neviem čo, možno, že keď naprší, tak skalúži asi iba, neviem si to ináč vysvetliť. Aj keď možno, že modery, je možné, že už spravili modované kúrniky, kde by sa mala dať aj voda, teda aspoň to dúfam. Takže možno, že by som mohol skúsiť nájsť niečo také a mal by som zároveň aj konečne kurník, kde by naozaj tie sliepky dostali aj tú vodu. Nečakali by naozaj na dažď, alebo na neviem doslova na čo. Tu im vlastne teraz nasypem. O, stopping power, teraz by to malo ísť. Jop. No, výborne, majú nasypané, no a ja teraz samozrejme toto idem vysypať ešte do mojich síl. Teraz to bude teraz celku zaujímavé, lebo som si to zobral... Teraz sa tu skúsim zmestiť, to bude fajn. To pôjde. Ospravedlňujem sa, že som buchol do mikrofónu, to bolo trošku nechtiac a neplánované. Dúfam, že sa tu teraz v pohode vôjdem. Čož by som mal. Vyzerá, že hej. No, ale čo teraz nastane najväčší problém? Si myslím, že aj asi vidíte ten problém, ja vám ho ukážem, ako nevidíte. Poríte veľkosť a výška tej... budovy. Skúsim byť takto vnútri, možno, že to pôjde. Ak to nepôjde, že to bude robiť problém, čož by mohlo, lebo hen je takto... A možno, že nie, možno, že to pôjde OK. OK, výborne, takže trafil som... Musím trafiť miesto medzi tými trámami a nesem ísť zvonku nejako moc. V tom prípade v pohode vysypem akúkoľvek... plodinu, ktorú mám uloženú v jaskyni, lebo videli ste, že on je fakt vysoký, ide do veľkej výšky a musím takto vysypávať. Aha, dobré. Lebo taktiež sa priznám, pri tom prvom nahrávaní sa mi to podarilo vysypovať, že som išiel tuto viac menej vonku a zarval som senka do toho dreveného trámu, ktorý je z vonkajšej strany budovy, takže nejako ma nenapadlo sa postaviť samozrejme hen tak dovnútra, že však predsa len ten uhol tej strechy, keďže je do špicu, tak vlastne tam by som sa mohol s tou vlečkou bez problémov mať možnosť zmestiť a v pohode to vysypať, takže teraz ma to aspoň že napadlo. Pretože predtým som to robil tak, že som dal potom ičko na chvíľu, potom znovu som zase zrušil vykladanie, potom zase znížil, potom znovu a tak som dovysypoval vlečku, čož teda naozaj stojí za to.
čo si budeme klamať, takže vlečku môžem nechať zatiaľ tu, výborne. No a poďme zobrať zberný voz, pozbierať tú slamu. Teraz by sa mi fakt zišiel ten druhý traktor, ako soľ, pretože jeden traktor je naozaj, ale že naozaj super málo. Ja mám normálne 100 chutí si kúpiť ešte jeden traktor, čo by znamenalo, že by som si musel zobrať pôžičku. Môžem zobrať vôbec pôžičku? To je otázka, či nemôžem. Aha, ja som si zobral maximálnu pôžičku, aha, takže nič. S pôžičkou sa zatiaľ bude musieť rozhodne počkať, pretože nehrozí, aby som si zobral, keďže mám zobratého 500 000 a nehrozí, aby som to čoskoro nejako teraz rýchlo splatil. Potrebujem proste koníky, ešte navyše koníky si chcem kúpiť, no jasné. Nope, nehrozí zatiaľ. Požičky nejaký čas budú musieť počkať. No a dáme dole. Zoberiem tento kraj, ktorý nevrajím, že je nejaký bohatý, nevrajím, že bude toho nejako veľa, ale hej. Zapnem si samozrejme ukazovanie, pretože neukazuje mi množstvo. Nie, neukazuje nikde tento malý displej, žiaľ tomu. Či ukazuje mi to na tom malom displeji? Vyzerá, že nie. Ako potešilo by ma to, je to modovaný traktor, predsa len nie je to traktor od Giantsu, ako to by ma celku potešilo, keby to možné bolo, ale zjavne nehrozí. Zoberieme tamtú kôpku slamy a môžeme brať ďalej. Potom to pôjdem samozrejme vysypať, ako som spomínal, do tých našich kombinovaných slamníkoch, seníkoch, síl a podobne. A tým pádom vlastne to by mohlo byť na dnešný diel, by bolo vlastne všetko. Úspešne urobená žatva. Obidva polia sú zožané, na jednom vlastne bola zber cukrovej repy, na tomto poli sme žali pšenicu. No a môžem teraz, ako ste vidieť, začnem samozrejme s orbou, potom kultivácia, sejba nás čaká. Na jedno pole zasejem rozhodne ovoz, pretože pre koníky rozhodne musí mať stravu, jedia seno, jedia ovoz. Seno jedie naozaj tempom, ktorý teda obdivujem ináč aj ja. To je naozaj tempo, ktoré odpoveda chvíľami tomu, ja keby, ja neviem, boli niekde, alebo keby bola ťava na púšti a dlho nepila. To je naozaj brutál, ako rýchlo v tejto hre kone dokážu jesť seno. Takže wow. Pochuťka tisícročia doslova, by som to nazval. Filip, no? Vieš o tom, že máš ako zazbierané, hej? Práve som si všimol. Rozprávam, nevšimol som, že mám 100% naplnený zberný vozeň. To je u mňa úplne bežné. No, pôjdem teda vysypať tu a keďže tento vozeň má jednu veľkú výhodu, že sa nezdvíha samozrejme hore, ale je pohyblivá podľa v kombinácii vzadu vlastne to vyhadzuje, tak by to nemal byť nejaký strašidelný problém. No poď, vysypeme. Máme toto k dispozícii. Zatiaľ fakt nemám peniaze na iné seníky, slamníky, proste iné miesto, kde by som tu dal. Naposledy som navyše kupoval, keď sa pozrieme. Aha, teraz to neuvidím, lebo som to zablokoval, alebo uvidíme z tej strany. Kupoval samozrejme sklad na cukrovú repu, ktorý by naozaj vypadal ako sklad na tú cukrovú repu, aj zemiaky, kde by sa to normálne aj v reále ukladalo. Pretože v opačnom prípade by som musel použiť opäť túto budovu a to mi už prišlo trošku moc, že do toho istého sypať ešte aj cukrovú repu a zemiaky. Takže toto je samozrejme modovaný objekt, je to mod, ktorý, ako vidíte, vyzerá naozaj veľmi pekne a navyše fakt fantasticky funguje, takže skvelá vec. Ale ten má stále nejakých 90 tiež tisíc, alebo tak nejako. Takže zatiaľ vravím, nebudem si môcť tak rýchlo teraz dovoliť nejaké takéto fajnové veci, ako je naozaj seník a slámník osobitný, ale vravím, chcem hlavne kúpiť ešte aj koníky, čiže jeden koník nás vychádza 5000. A chcel by som kúpiť aspoň takých, čo ja viem, 8? Mám ohradu, tuším, že na 16, ale aspoň 8 na začiatok by som kúpiť chcel. Aj mi samozrejme nejaké financie ostali aj na splátky a tak ďalej, pretože opäť vo farmingu sa splátky riešia, tá spláca sa vlastne splátky bank každý deň, čiže každý večer, noci vlastne, priechod na ďalší deň sa za každým musíte tú splátku zaplatiť. Zatiaľ čo vo Farm Expertovi opäť, keďže tam fungujú ročné obdobia, normálne mesiace všetky a tak ďalej, tak každý mesiac iba platíte, nie každý deň. Logicky, na konci mesiaca zaplatíte proste banke úroky, takže niekedy to má v celku aj výhody. Keď sa tam samozrejme fungujú veci trošku ináč, hlavne z toho dôvodu, že tam samozrejme, kým vám skličí úroda, trvá nejakých 100 plus dní, reálne, vážne,
Takže je to trošku samozrejme inakší prístup. No ale aj tak by som bral, keby to tiež semka bežalo trošku viac reálnejšie a logickejšie vo farmingu, čož nie vždy je žiaľ daný prípad. No ale čo už, keď už. Takže toto si samozrejme dozbieram už niečo už aj mimo záber, pretože naozaj vidíte, že ešte mám toho dosť a to by sme tu boli naozaj veľmi, veľmi dlho. Takže pôjdem ešte, dozbieram vlastne tento jeden vozeň, pôjdem ho vysypať a na dnešný diel by sme to teda zatiaľ ukončili. Myslím, že sme toho spravili v celku dosť. Takže prečo nie, mám stovku? O, mám aj 100%, ok, dobre. Kúsok nechal, budiš. Takže na dnešný diel si myslím, že som sa namakal v celku dosť, navyše som aj výrazne peňazí vymlatil tomu dotyčnému srandistovi, videli ste 548 eur za to, že zatiaľ stále nemám pole hotové, poorané, čože teda vážne. Inak ja vo výsledku za to pole zaplatím určite nejaký 10-násobok toho, čo vo FarmExpertovi. Ako fakt, autori majú zvláštnu cenovú politiku nastavenú na pracovníkov a ich výplaty, to je naozaj brutál. Filip, čo robíš teraz? Ja neviem, blbosti. Aha, nevadí. Tak to zatočíme z tohto smeru pre zmenu. Išiel som tu neskôr z jedného, teraz pôjdem z druhého, pretože ma to baví. Si tu tak obchádzať, kade tade. OK. Vysypeme. Tudup, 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 tudup. No a na budúce nás čaká, samozrejme, ako vravím, tamto nechám dohorať pracovníkovi. A samozrejme orba, kultivácia, sejba, ovoz. No a samozrejme musím ináč niekde nájsť aj jednu dôležitú vec. A tou dôležitou vecou, na chvíľu si vypnem traktor a na chvíľu tu nechám, tou dôležitou vecou samozrejme je, že budem potrebovať trávu, pretože asi laže. Ale zase na druhej strane, keďže sa v reále používa do tých silážnych jam, sa používa narezaná kukurica, tak by som možno, že mohol zasiať na jedno pole ovoz. Na druhé pole by som mohol zasiať kukuricu. Napríklad. A mohol by som nejako rezačkou, keď si ju požičam, nie že kúpim, na rezačku peniaze nemám, ale požičať si rezačku klasu. S ňou to porezať. A to dá do silažnej jamy. Že by sme trošku reálnejšie dávali do silažnej jamy to, čo sa tam v reále aj naozaj dáva. Takže možno, že ešte aj k nejakému takému výsledku sa dopracujem. Uvidím, ako mi dovolia hlavne financie. Všetko je to závislé od financií, ako budem vychádzať. Ak budem vychádzať, že to bude v pohode, tak také by som rád niečo spravil. Ak nie, tak tam dám zatiaľ na začiatok trávu. Pretože to, tá je našťastie zadarmo, pretože je okolo mojich pozemkov, takže za to nemusím samozrejme nejako platiť, ale uvidíme. Uvidíme, ako to teda dopadne. Takže toľko by teda bolo na dnešný diel Farming Simulatora 2019 a z našej krásnej Mercury farmy. Ja dúfam, že ste si teda videjko užili, že konečne budete počuť aj môj ľubozvučný hlások, ktorý som v predošlom natáčaní zabudol zapnúť. Dnešné video je pomerne priamočiare, žiadne nejaké strihy, prestrihy a nič nejako moc tu rozhodne nie je. Taká tá stará dobrá klasika, priamočiaro, rovno a bez nejakých prerušení. No ale rozhodne sa im nevyhneme zase v ďalších videách, pretože chcem rozhodne začať postupovať rýchlejšie, urobiť viac vecí naraz a to sa rozhodne nedá v priebehu jednej hodiny. To nehrozí, takže musím priebežne musím sem tam trošku pomôcť tým strihom, ktorý vlastne vďaka ktorému sa presuniem o nejakú hodinku ďalej. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, dúfam, že si užijete toto krásne video, dúfam, že sa pri ňom zabavíte, oddychnete, či už budete pozerať cez deň, večer alebo v noci. No ja sa nás budem rozhodne tešiť pri ďalšom dieli na Farming Simulator 19 alebo akúkoľvek inú hru. Zatiaľ teda rozhodne hrajte sa, bavte sa, majte sa, užívajte života a čau čau.